Ja bi sam ako udao dašnji iskimo što reorganizuje naše sunde katolistva kroz stavu dozvolenje. Jedin iz prvih iskim koji vam predstavi je iskup na krajinsku ostavljena Luka Bunta. Preto iskim prvi je malo zbog kutama v aprili, gdje voli tu spomenuti aj kreacni iskus prvog kratu, a potom pokračujem malo svijetu, gdje tam z Budapešte alebo z Nitrianskej univerzity. Dobre, tak. Neviem, či všetci viete, kde sa nachádza Bunda, ale je západne od mesta Zvolena. A západne od Pustého hradu. Vidíte, na kúčo Oskarov, samotné hradisko Bunda má svoj názov teda na hrad, ktorý sa nachádza západne od nej, nižšie po svahu. Tu môžete vidieť na snímke z videu. Sú tam pozachované rôzne hospodárske budovy, stavby. Tento hrad pochádza ešte, ešte z obdobia neskôrho stredoveku a neskôr bol prebratý názov pre celú toho, preto aj hradisko Bunda. Na tejto snímke ďalšie môžete vidieť videové spracovanie samotnej polohy, a to aj vidíte, že je tomu relatívne dosť dlhý val, dĺžke 800 až 900 metrov, v niektorých miestach je dvojdielnych, vo vnútri toho hradiska sú viditeľné ešte terénne stopy ďalších líniových v opevneniach alebo potom v tom priestore. Z východnej strany už nebolo potrebné v tejto časti vidíte pretekať rieku Hron a strany svah, ktorý vznikol samotným zvolávaním a zarezávaním sa proti terénu. Samotnému výskumu predchádzalo viacero prieskumov a vyhodnocovanie tejto lokality. Na Lopente sa vystriedalo v minulosti viacej archeológov, ale nepodarilo sa dohľadať žiadne archeologické nálezy ako pričalné alebo takto. Preto sme sa rozhodli to v roku realizovať archeologickú sondu v priestore predpokladanej rámy v západnej časti hradiska, ku ktorej sa potom dalo dostať. Tu máte pekne zobrazenú v teréne tento tu prieraz. Je ťažko identifikovať, že či ide o prieraz toho hradiska pre nejakú lesnú techniku alebo poľnohospodárskú techniku v minulosti, alebo ide o možnú bránu, ako vstupnú bránu do hradiska. Ešte na tejto videovej snímke ako spracovania môžete vidieť samotnú aj tú zástavbu, alebo ako sa ako je ten terén farovaný. Hlavný val, niektorý miesta vo výške zachovaný aj na 2 metre a v šírke už rozpadnutý mal aj 5 metrov. V severnejšej časti už by mal zmysel. Tu máte už fotografie, ako vyzerá ten terén priamo na mieste umiestnenia tejto sondy. Vidíte v rovinu a maličký klesajúci svah. Tento vrchol, ktorý je val. Na nálezy, ako bola aj spomínal, v minulosti terénnymi prieskumami, čiže detektorovými prieskumami, naozaj táto lokalita bola dopodrobne skúmaná, ale nepodarilo sa zachytiť žiaden hmotný materiál až počas tohto výskumu. Tu môžete vidieť jeden z tých najkrajších čerepov, ktoré sa nám podarilo toho roku nájsť, ktorý samozrejme tiež není až tak dobre datovateľný, ako by sme sami chceli. Ale našťastie sa nám počas tohto archeologického výskumu podarilo nájsť viacero uhlíkov, ktoré momentálne už čakajú na zadatovanie. Čiže v najbližšej dobe budeme presne vidieť, kedy toto hradisko vzniklo.
Na pravej strane vidíte, môžete vidieť niekoľko interiérnych fotografií, ako tieto práce prebiehali, či už presedná dokumentácia, študenti z Maďarska a z Nitrianskej univerzity pri začisťovaní kamenných štruktúr samotného toho valu, ktorý bol utvorený na sucho kladenými kameňmi a následne budete vidieť, že ako prosím pán. Tu vidíte fotografie zo záberu výskumu, že čo sme tam mohli vidieť. Zo samotného valu, prípadne toho kamenného múra, bola zachovaná určitá menšia časť, ktorá už tie kamene boli len čiastočne ešte zachované v takých tvaroch, ako ich tak v minulosti ľudia odpadali. Samotné tieto kamene pochádzali z blízkeho okolia, z rôznych sezónnych riek, tak si to predstavte ako nejaké veľké okolie, aký andezitové. Samotné podložie priamo na hradisku je tvorené andezitovými zlatencami a riečnými naplavinami štrkovými, kde bola ešte riečná terasa, ešte dosahovala do týchto výšok riečná terasa Chrona, ktorý tu vytvárala naplaviny. Najzaujímavejšie je miesto v celej tej sonde sa nachádzalo akurát na jej východnom okraji, ale čiastočne sa podarilo zachytiť vrstvu mazanice a takú prepálenú vrstvu s výskytom niekoľkých črev. V budúcnosti, pravdepodobne budúci rok, budeme pokračovať východným smerom v tejto sonde, kde predpokladáme väčšie množstvo archeologických nálezov a situácií, ktoré by tam mali nájsť. Dobre, prejdem postupne k ďalšej lokalite, a to je hrad Žakýl,